Jaj. No, slnko je za mojím chrbtom a ja tu idem. Dúfam, že si idem do tej siedby a tej daňový úrad. Tuto. Však to je tu 3-4 ulice, ja som tam. No a pozrieme si na tú mobilnú podateľňu, čo robí pán Imrec s tými vymyslami, mobilnými podateľňami. Jaj, to bude. Sranda. Dobre. Aaaa! Už si som vybral. Tak to je prekvapenie, počúvajte ma. Ale pane. Čo? Ja som sa vybral, pane, takto. Ide. No aj mi je to zabavné, že ja zjedni. Počúvajte ma, nemohli by ste vás dobrať iba na daňový úrad a to? Hej? Bude, nech sa páči. Kúrnik. Veľmi rád. Dám si iba kufor dozadu. Idem na daňový úrad podať nejaké veci. Daňové, čo? A potom by sme... Ševčenková. Samozrejme. Zaplatím všetko, čo treba, no, to je najmenej. Aj dám aj blok. Dobre, dám pre daňový úrad. No ja potrebujem, tam počuli ste, že také sú mobilné podateľne teraz, hej? Áno. Mobilné podateľne. Ševčenková ulica, daňový úrad. A ja idem teraz podať, tak to je super. Takže ušetríme 15 minút času minimálne, kým by sa tam došiel. A myslíte, že auto tam už bude pristavené? Tak hovorili do 7, že tam bude. Bratislava, Ševčenková ulica. Zaparkovať tu je každým dňom stále ťažšie. 10 tisíce ľudí sa sem napriek tomu vyberú autom. Je tu najväčší daňový úrad na Slovensku. Je to bieda, no. Ešte idem o týždeň skôr, takže OK. Prečo ste neprišli na aute, ale na bicykli? Lebo to sa neoplatí. Najväčší nápor príde 31. marca. V posledný deň priznaní chcú daniari teda vyskúšať drive-in. Obslužnú zónu priamo na parkovisku. Dobrý deň, rád by som u vás podal daňové priznanie. Je to možné urobiť takto z auta? Tí daňovníci, ktorí tam prídu autom, nebudú musieť ani parkovať, len z pohodlia svojho auta podajú daňové priznanie. Samozrejme, preberú si potvrdenie o podaní daňového priznania. Daniari na parkovisku budú zrejme len v Bratislave. No aj v iných mestách a mestečkách ich v posledné marcové dni nájdeme tam, kde by sme ich za normálnych okolností asi nehľadali. Po celom Slovensku ideme ešte aj na rôzne obecné úrady, mestské úrady či do mestských kultúrnych stredísk. Daniari ale pripomínajú, že na daňové úrady nemusíme chodiť osobne. Všetko vraj môžeme poslať elektronicky. Ich informačné systémy za milióny eur sú vraj pripravené. Tomáš Velecký, televízia Markíza. A potom, dobre, že vidím, jak skončím, ja teraz vypnem kameru, iba s tým nastavím veci, aby to bolo pekné. A potom by sme urobili taký krátky rozhovor, že čo je nové v tom prípade, bo som videl, že ona pojednáva, ona bola vylúčená, nebola vylúčená z konania, či ako to bolo? No ja som sa bol pred pár dňami pozrieť do spisu. Áno. Na okresnom súde Bratislava 5, kde som sa dočítal. Pozdravujem všetkých. No dobre, ale viete čo, takto iba, bola vylúčená či nebola? Potom nebola vylúčená, nebola. No dobre. Nebola vylúčená. No, tak to si povieme za chvíľu. Ja utekám, lebo som teraz sústredený na daňové priznania, hej? Ja teraz potom urobím rozhovor taký. Tak bežím. Tak toto je bomba. Takže ideme, one. Aj, no, takže už sa blížime daňovému úradu. Zatiaľ som už vypočul si trošku príbehu toho doktora Tiefenbacha. No a čo tam sa zase bude diať? Mobilné, pozri, tu je to. Tak tam je to mobilné. A sú to aj popraváci? A však všetko nasnímame. Mobilné podateľne. Mobilné podateľne. To je čo, to je policajt tam, to je to čaro. Tuto rovno. A zviedme tu ešte aj novinárov. O, všetko tu máme. A toto nie je ono. Stiahnite okno? Áno. Mobilné podanie! Mobilné podanie! No počkajte, tak ja už tu stojím minútu a kde je mobilné podanie? Kde je mobilné podanie? Mobilné podanie! Tam je v rohu. A to tak sa musí kričať stále? Až tam? A toto je čo? To je náš voz. To je váš voz? Vy neberete. Takže, a tam sa ako dostaneme? No dobre, ideme. Markíza, aká televízia? Markíza, či čo to je? Dobre, ideme podať. Tam sa musíme opačiť strany, ale... Tam sa nedostane. No, nie, že tam... No, colníci. Počkaj, opýtame sa tu colníkov. Stiahni. Pozor, aby necúval. Kde máme to mobilné podanie? Tam musíme ísť na parkovisko?
A vy čo zabezpečujete všetko? Len hovoríme ľuďom, kam majú ísť. To je super. Dobre, konečne pomáhame. Ideme pozrieť. Koko, otrž, to musí ísť na parkovisko. Ja som celý z cesty. Takže one, nie, ale oni tam nestoja priamo na ceste. Nie, oni stoja tam, ale... Ale tam cez parkovisko musíme prejsť. Ale tam neprejdeme, tam sú rampy. Ale on, tam na rampách stoja policajti. Pán Tiefenbach. Áno. Videli si tú zelenú uniformu, nie, že sa zase roztrasiete. Ne, strašne by som chcel byť medzi nimi. Toto dodáva. Pristav pri nich. Páni, prajem vám veľa zdravíčka. Ideme na mobilné podanie. Pokračujte. Ideme. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. Boli nejakí vyúkaní z toho. Tuto. Boli nejakí vyúkaní, že? Počkaj, to si pozrieme. Ani za to nevystúpime. Okno. B. Dobrý deň, dobrý deň. Môžete prejsť aj k druhej kancelárii, je voľná. Áno, ďakujem. Počkajte, jak funguje tá kancelária? Poďte sa pozrieť. Áno, tuto pri prvej, ideme tu hneď, tuto poď. Mobilné podanie! Dobrý deň. To preberám, podanie bez auta, nie? Ja vám to vysvetlím. Ideme hneď. Toto všetko je pre vás, čo je tu. Uh-huh. A tu dáte iba pečiatky, to sú kopie prevzaté. Jedna k jednej, hej? Dobre, ďakujem. Takže mobilné podania fungujú zatiaľ. A prečo vás je tu toľko? Je to nejaké ohrozenie, alebo čo sa deje? Čo? Ohrozenie. Niekto prišiel strieľať, koľko daní zaplatil, nie? Ideme pozrieť dovnútra. Ja výnimočne vystúpim, aj keď som nechcel. Ideme pozrieť iba tuto, jak to pečiatkujú. Krásne niečo. Všetko odklady robíme, viete? Tam mám viac týchto podaní na odklady. Je, koľko bolo dneska ľudí? Do tisícky? Mm-hmm. Tisíc ľudí? Áno. A od rána všetci ste tu štyria, či sa menia? Dobre, tisícka. Tak to je pekné, nie? Pán Imrece, čo? To, a či to bol na pán Imrece, alebo? Neviem. No, dobre. Jasné. Pán Tiefenbach, čo vám hovorí taká uniforma? Úžasný ľudia. No. Dobre. Sme sa stretli, ja idem pešo, stretnem tuto. On tak vás zobral, hovorím, že ideme pozrieť. Nepožičať im uniformu, nech robím ilustračné zábery. Že Tiefenbach znova. Na budúce. A už ste spoznali. Nezbite nikoho. Ale to sú z finančnej správy. Títo z finančnej správy vysielali políciu, nie? Oni sú dobrí. Tak oni nemajú inšpekciu, ja Kaliňák. Pozor, oni keď dačo spravia, tam není inšpekcia. O, krásne. Pani kolegovci, pani raditeľke, veľmi pekne ďakujem, aspoň takto sa chcem poďakovať. To je krásne. To čakali celý deň, keď my prídeme. To je pre vás. Tanier, čo? Však kolegovci, aj sa kotory prinesú. Super. Tak my to tu položíme. A jaké rytierské symboly tu sú. No, víš. To je ono. Ochutnáme, tak to bolo pre vás, že to nemalo byť otravené. Hej, môžeme jesť? No, fakt? Bude vo videu. Krásne. No. Pán Imrece, na náklady daňových poplatníkov, toto si dovolím. Hej. Ale musíme pochváliť dneska, vidíte. Po dlhom čase vás chválim zase, hej, že takéto mobilné kancelárie tu fungujú. Špička, hej. Colníci, všetko nachystané. Prosím. No, super. Vidíte, prosím, toto ešte si natočím. Takže podané všetko, 1000 ľudí približne, hej? No, daj tam. Áno. Dobre. Toto už dojem, keď už som tu. A ideme tam. A iba tu na jedničke to robia, aj na ostatných úradoch to bolo? Iba tu to, nie? Kvôli parkovaniu. Tak neviem, či sa nebolo. Ešte v Košicách sa to plánovalo, ale či sa to skúšne. To je pani Vatikula veľa. Na plné ústa, pôjde sa mi. Ja tu cítim to pani Maciková piekla. Maciková poznáte, nie? Ona teraz bola všade chodí variť, Maciková. Dvakrát ocenená horkyňa. Pani Maciková špička si to robila. Keby ste vedela pre mňa, tak neviem, čo by ste tam dala, ale super.
Poď sem, prosím ťa, na záber. Toto je obeť moja, v podstate druhá. Táto dievčina sa volá, že Paťa, to je moja kamoška, hoci to tak nevyzerá, že? Ale prečo? Čau. Prezikla nechty. No vidia, ale zajtra už budú nové. Nové, že to máš ako pekné. Pozri sa na moje, ja mám žiadne, ja som lúskala orechy tu na včera celý deň. No, toto je moja kamarátka, ktorá si myslí teda, že už v tomto veku, ako už som v pokročilom relatívne, ktorý ona má, že už by sa mohla naučiť niečo variť, ale je tu jeden zádrhel, pretože v podstate ona je taký človek maximálne nenávidený, že? Ona tu čo robí? Čo to robíš? Hovorkyňu? Finančnej správy. To znamená daňovák? Aj. No a normálne, že to je fakt teda, to je pekné. A prečo to sú pekné, inteligentné, pekné dievča toto robí? Lebo je tam veľa chlapcov. Maciková. Maciková, pani Maciková chodí teraz kuchárčiť, Maciková. Ja som sa rozhodla, že naučím toto dievča nevedomé čohokoľvek, že ju naučím variť jedlo, ktoré zodpovedá tomu, kde robí. To znamená, že potom, ako zaplatíme všetci dane, tak nebudeme mať na chleba z masťou. Takže normálne budeme mať chleba s masťou a s cibulou a normálne budeme robiť fazlovú polievku a slíže. No, úspech finančnej správy, že sme našli riešenie na podávanie daňových priznaní. Takže ideme teraz robiť slíže a to budeš robiť tupý, normálne fyzicky slíže. U nás v Rači sa to robilo, že makové a orechové. Môžeme sa dohodnúť, čo budeš robiť? Nakrájaš mrkvu? No nie, že nič. Nakrájaš mrkvu, čo si mi zdaňovačka budeš robiť, ne? Však tak v robote, musíš hovorkyňa, čo robí? Nič. Počúva, krásne to robíš, ty si fakt dobrá. No ale Dani a Fíni a Nóri a Dani, oni radi platia dane. A vieš prečo? A ja rada platím dane, pretože to ide na dobrú vec. Dane? Áno. No tak na diaľnice. Na školy, na nemocnice, no bože, že by som nedala, nemôžem viac platiť, povedz mi. A nemôžeš opustiť túto kuchyňu aj s nami robiť propagáciu tomu dobrovoľnému plneniu daňových povinností? A vy tu pracujete? Myslíte ako v tejto bude? No. A vy ste všetko z KUFSu? Prosím? KUFS, všetko kriminálne úradky našej správy, alebo? Nikto, iba čisto finančná? A Čech už odišiel preč? Čech? Čech, vy ste zažili ešte Čecha? Už je teraz na ministerstve zdravotníctva, ešte ho idem hľadať. Zažili, všetko hľadať. A to je menovec. Jak? To je menovec alebo rodina? Nie, Čech odišiel si na Čech správy a teraz robí experta vraj na ministerstve zdravotníctva. Ten išiel na ministerstve zdravotníctva? Hej, len ja ho idem hľadať, lebo všetko je také utajené, ešte ho nájdeme. Potom niekedy uvidíte. Idem. Dovi. Jaj. Tak môžeme pokračovať. Ty si dobre, ne? Ty si šikovná. Al dente. Na stránke bude recept. Pamätaj, čo si mi slúbila. Áno, ja som slúbila niečo. Čo si mi slúbila? No. Že pôjdem za tetou. Áno. A podáš daňové... Podám, nie, nepodám. Ja tam požiadam o jaký si styk. A potom bude dobre. Tak, všetko bude. Pristav. Pozdravíme. Dobrý deň. Koľko ľudí bolo dneska? Ja sa nevyjadrujem. Vedľa bola tisícka. Prosím? Že vedľa bola... Jak to hodnotíte? Pačilo sa vám také podanie? Áno. Paráda, nie? Pán Imrece, krásne. Dobre, majte sa. Dovidenia. Dovi. Ja, no ďakujem, že sme to takto podali. Hej. No a teraz ma túto doktor Tiefenbach odviezol, hej, túto. Ja za chvíľku pokračujem ďalej, ale chcel som sa iba opýtať zásadnú vec, hej. Lebo ja ilustrujem tieto trestné konania a všetko, hej, ilustrujem, kadiaľ chodím. Ináč bola sranda teraz, ak ste boli pred daňovým, však ste videli na videu, jak gurali oči tými dopraváci tam, nie? To boli dopraváci v tom zelenom? No, prví boli dopraváci a druhá bola colná stena. No, tí colníci, jak až neskôr spozdali, nie? Ale aj tamtí hneď zagurali očami, že čo sa deje, nevedeli, že či už nejde nejaké tornádo tam. Mysleli, že zvojde kontrola. No, aj, lebo to... Sirko tak chodí, možno už dneska, lebo on robí na ministerstve, tak mysleli, že ide Tiefenbach a za ním pôjde hneď Sirko. Sirko určite kontroluje, no. Všetkých. Tak, no, ale čo sa chcem spýtať, som lustroval tieto prípady a zase tam vidím Tiefenbach, tak ona rozhodla, vy ste teraz ste povedali, že ešte stále vlastne nedala sa vylúčiť, hej, vy ste dali návrh na vylúčenie, vo všetkých médiách bolo napísané, namietal predpojatosť súdkyne a ona to nepostúpila na krajský súd? Pred pár dňami som bol opäť pozrieť no. V spise, no. Kde som sa dočítal, ano. Že súdkyňa, ktorá pojednáva toto ano. Konanie,
tú námietku, ktorú som podal, že som ho poznal z minulosti. Jasne. Nebrala na vedomie a nepokladala za potrebné sa k tomu vyjadrovať. Áno. Takže určila ďalšie a to bola tá námietka, lebo ona hovorila, že, lebo sudkyňa ma musela nestranný vzťah, nechce ma spoznať a tak ďalej. Súdny proces ex-policajtom sa zamotáva. Ľuboš Tiefenbach, obžalovaný z agresívneho zákroku, požaduje nového sudcu. Opakovane vyhlásil, že sudkyňa je voči nemu zaujatá. Všetko sa to vraj začalo pred rokmi, keď spolu venčili psov. Tiefenbach tvrdí, že sudkyňou Petržalského súdu sa stretol v minulosti aj súkromne. Skončili v jej aute, kde mali dôverný rozhovor. A podľa ex-policajta sa mu chce teraz za niečo pomstiť. Sudkyňa to odmieta. Zdôraznila, že s Tiefenbachom sa stretávala len pracovne a za všetkým vidí iba snahu naťahovať proces. Napriek tomu námietku zaujatosti vyslovila aj samotná sudkyňa a pojednávanie odročila na neurčito. Dokážem svoju nevinu, samozrejme, som nevinný, ale v riadnom procese, ktorý je zákonný a procesný, by som bol rád, keby ma prejednával iný súdca v inom kraji a iný súd. A vy ste vlastne namietali tú vec, čo som čítal aj v tom, lebo ja som tým nebol na tom pojednávaní, ja som musel ísť preč, ja som išiel vtedy, to bol deň, keď Nako bol predvolaný Harabin. Tak to vy ste namietali to, že ju poznáte, lebo že ste spolu venčili psov. Áno. A dokonca ste sadli do jej auta. Áno, bol som, áno, kde sme preberali dôverný rozhovor. Čo to bol za dôverný? To bolo o živote. O živote. Nič vážne o živote. Bola tma, lebo svetlo vonku. Bola tma. Bol večer, pekný večer. A jak tu sedela sudkyňa? Nie, sudkyňa sedela na strane vodiča, ja som sedel na strane spolujazdca. Mm-hmm. Žiadne dotyky, žiadne intimnosti, nič, len sme sa normálne rozprávali. Prebehlo to bez dotykov. Samozrejme, jak napísali novinári z mainstreamové médiá, skorumpované, spús jeden deň, že som mal, že mi dávala návrhy údajne tá sudkyňa. Nie, nedávala. To je klamstvo a výmysel zo strany novinárov. Nič také som ani nepovedal. Áno. Ani nespomenul. Áno. Nie, vy ste povedali iba, že boli ste v jednom aute, spolu ste trávili nejaký čas. Áno, že sme mali dôverný rozhovor, to znamená, o živote sme sa rozprávali. A oni sú robili senzáciu, že, áno, že som... návrhy, nebude už sa tam aj niečo stalo. Že... boli už také komentáre, že tam prebehlo aj tie intimnosti a tak ďalej, som čítal, tie ľudia sa tam z toho... To odmietam a to nie je pravda. No dobre. Nič také sa nestalo. No dobre. No ale ešte by som sa vrátil tak k tej veci. Tak bola tma, nevidel, čo sa deje. No. Všetko je v poriadku, no, tak jak má byť. No dobré, ale ona by mala, lebo napríklad moja sudkyňa vždy, ak ja dám návrh na vylúčenie, vždy, ak dám návrh na vylúčenie, tak sudkyňa to dáva na vyšší súd a oni rozhodujú, že či sú predpoklady, alebo nie sú. Napríklad v prípade mojej Halvoňovej, tam už 4 krát sa súd zaoberal jej vylúčením z konania a až teraz uspela, keď dala na mňa 3 trestné oznamenie, a lebo že oplyvňujem súd, že vodím ľudí na súd, že ona nadobudla voči mne pocit, že ma už nemôže súdiť nestranne, lebo dala na mňa 3 trestné oznamenia, hej, tak ju vylúčili z konania. A to ište mala urobiť ona, podľa môjho názoru, že mala zobrať a nechať rozhodnúť vyšší súd. Po právnej stránke by to tak malo byť, ale prvýkrát sa sudkyňa namietla sama, ano. To novinári vôbec neuviedli v médiách. Áno. Ani novinári teda v novinách. Áno. Druhýkrát som mu namietol ja. Áno. Potom to išlo na krajský súd. Krajský súd rozhodol, aby pojednávala. Áno. Potom mi prišiel papier alebo dokument od sudkyni, že ona sa už necíti byť zaujatá. Teraz. Čo je podľa... Ešte predtým. Čo podľa mňa je právna schizofrenia. Áno. No. A teraz som mu opäť namietol ja. Áno. Kde uviedla teda... Ale toto nepostúpila na súd. Áno, a pritom to bol iný dôvod ako vtedy. Že sa k tomu nebude vyjadrovať, že to nepokladá za žiadnu námietku zaujatosti. Áno. A pritom to bol iný dôvod ako vtedy, lebo... Vážnejší dôvod, lebo ja som si myslel, že to uviedla v tej prvej námietke zaujatosti, ale neuviedla, lebo nemám čas stále študovať ten spis, mám aj inú robotu. No. A vy ste tedy vedeli, že to je sudkyňa? Vtedy v tom čase ešte? Jak venčila, áno, vedel som, samozrejme, že som vedel. No. Len potom niekto povedal, že asi to je dôvod zaujatosti, tak nemusíte vedieť všetko, či je dôvod zaujatosti, alebo nie je dôvod zaujatosti. A vy ste potom, vám niekto asi povedal, že treba dať návrh, alebo lebo od začiatku, keď ste vedeli, nie? Voči tomuto, to ešte teraz nechcem komentovať, nechcem predbiehať udalosti, budem nejaké právne kroky. Čo treba písomne to podať ešte, lebo vy ste to nadiktovali do zápisnice, vlastne na súde, žiadate ju vylúčiť. Áno, samozrejme, áno. Tak potom pozrieme tú zápisnicu, takže to, a teraz kedy najbližšie súd bude? Súd by mal byť, myslím si, že nejakého 20. apríla. Tak 20. apríla, ideme Božo, pozrieť, to je hneď po Veľkej noci. Hneď po Veľkej noci, áno.
ale budem určite robiť voči tomuto právne kroky a je neprípustné, aby táto súdkyňa pojednávala tento spor alebo tento súd. No, tak to treba musíte robiť jak ja. Budete tam vodiť ľudí, hej, nachytať ju, jak pije možno, a potom na to bude, dá ona na vás trestné oznámenie a vylúči sa aj ona. No je zaujímavé, že nedala na mňa trestné oznámenie, čo sa týka tohto. No. Neviem prečo. No. Tak možno... lebo je to pravda, čo som povedal. Ja si za tým stojím. Som nevinný a do policajného zboru sa vrátim, pretože som nič zle nespravil. Tak. A to odkazujem aj Kaliňákovi, aj Galkovi. Áno. Tak Galko už končí za chvíľku. Ako z toho, že ešte bude pár videí, čo ja idem urobiť, kde sa ukáže, že čo to je za amatérsky politik možno, hej? No keby len amatérsky politik. Pán Galko v prvom rade si urobil na mne politickú kampaň, nakoľko má osobný spor s pánom Kalibosom, pardon, pánom Kaliňákom, Kaliňákom majú osobný spor, medzi ktorých ma použil, aby odstranil pána Kaliňáka. A Kaliňák pustil do gati a prepustil mňa. Áno. Je to jedna špinavá politická hra. No, namiesto toho, aby stíhali a obvinili tie dve hysterické ženy, ktoré som predvádzal, plus kolegu prostitútku Sirka, ktorý ma predal. No, a išiel ku Kaliňákovi robiť, neho to vyšiel. Dostal ministerskú výnimku a išiel robiť na inšpekciu, čo je chore a zvrátené. Tak veď so mnou spoločne vykonával zákrok. Ako je možné, že ja som stíhaný? Áno. Ja som stíhaný a som... Rozumiem, dostal výpoveď, dvaja páchatelia kradli banku, iba jedného majú obidvoch, ale jedného pustia a jedného No predsa nie je možné, že dvaja vykonávajú spoločne služobný zákrok, jedného stíhajú a druhého dajú na inšpekciu. No. Však to bije do očí. Ale pozrite sa sem, už je na výložky, už môže na Kaliňáka veselo hovoriť, čo je to zač, že už nemáte strach, lebo dneska už ho nemôže ublížiť, že Kaliňák. Kaliňák je podľa mňa jeden veľký podvodník a gauner. No, a kľudne by som mu to povedal aj do očí, keby som ho stretol. No vidíte. Takže tak. Takže tak, presne tak. Ideme. Dobre. Ešte, ak dovolíte, chcel by som pozdraviť dvoch úžasných kolegov z bratislavskej PMIčky, to je Andreja Blahu. Andrejko, ty si král. Áno. Potom Erika Dávida. Vieš, že ich prepustia teraz. Veľmi dobrý človek. Ne, ich nemôžu prepustiť, lebo PMIčko by padlo. No. A Stana Urbanoviča, samozrejme. Stánko, ty si král. No. Alebo cisár. Áno. Ďakujem pekne. A ja pozdravujem Martina Čiča. Čičo, ahoj. Čičo už... chce byť veľký kamarát váš. Dobre, no. Pozdravujeme. Potom ešte súdy moje trvajú, stojí to všetko. Ja ešte nemám skončený najvyšší súd s mojim vodičákom, potom to pôjdeme oslaviť. Pozývame aj pána Čiča. Aj pána Čiča, áno, ale pán Čičo musí prísť. Dneska, pán Čičo určite je kapitán, ako pán Danko. Kúborný šopa. A ten išiel kariérnym rásom, Danko. Presne tak. Danko išiel rýchlejší. No dobre, ideme. Čičo. Už ja mám tričko kapitán. Čičo, pozdravujeme vás. Tak. Ideme. No, tak my sa už vraciame, vidíte, dneska nešoferujem, žiadne trestné na mňa nemusíte dávať, lebo naposledy ten idiot, čo na mňa napísal, ten Samuel Šimal z Michaloviec, dal na mňa oznámenie, že som šoferoval držiac kameru v ruke. No, len narýchlo vysvetlím. Je taká osôbka z Michaloviec, Stanislav Šimal, alebo ako sa volá, dal na mňa najprv jedno oznámenie, že som šoferoval a zároveň som mal pustenú kameru na seba. A včera sme vysielali tak, že tak. Dnes je nedeľa, 29. január 2017. A druhé trestné oznámenie následne, keď som zverejnil, že kto to urobil, tak dal druhé trestné oznámenie, že som sa mu vraj vyhrážal a tak ďalej, že som mu telefonoval, čo ja nemám ani jeho číslo. Ale keď sa vrátim k tomu prvému oznámeniu, že som šoféroval a zároveň bola pustená kamera, tak vám, alebo panu Šimalovi, alebo policajtom, keď mňa tak náročne vypočúvajú a všetko, aké ohrozenie verejnosti som spáchal, tak prosím, stíhajte aj pána Cifru, pána Sajfu. Tu si to pozrite. On neohrozuje verejnosť. A jedného stíhate, druhého nestíhate. Takže stíhať pána Cifru. Počkaj, tu rovno, alebo kde mám ísť? Počkaj, dole? Spoznám ťa, keď sa vrátiš? To sa uvidí, že vraj tam budeme 2 týždne chodiť len v takom, že župane. A stačí, točíš za jazdy.
ale idem maximálnou povolenou rýchlosťou, takže na to si dávam pozor. Policajti ma vypočuli všetko, ako boli slušní, všetko ma vypočuli, hej. Počúvam. Dobrý, to je štátom policia Bratislava, má malku pri telefóne. No? Vyprávam, Daňom. No, áno. Viete čo, zás nám tu prišlo požiadanie. Mal by som vás vypočuť. A čo zas? Viete čo, teraz to konkrétne došlo z policajného zboru Michalovce. Áno. Že vo akomu ste niečo, vo akom ponadával. A komu? Viete čo, volá sa voľaký Stanislav Šimaľa. Šimaľ. Neviem, taký chudúčky chlapček, no taký... Neviem, ja ho nepoznám. Pán Daňo, kedy by ste mohli mať čas? Neprídem, čo ste? No ale ja to poznám, čo teraz ja spravím s tým? Tak jedine, že odmietnem vypovedať. Ako samozrejme, ako že som odmietol vypovedať, hej? Ale zbytočná záťaž. Tak ja som narazil do spisu ako podozrivý. Zistil som, že to bol ten Samuel Šimaľ, alebo ako sa volá z Michalovec, taký holoprd, hej? A dal som to na internet, tak dal na mňa trestné oznámenie, že vraj som mu volal a som mu vynadal do koko a tak ďalej, a že aby sa spamätal takéto veci, čo ja som mu nevolal, ani taký výraz by som cudziemu človeku do telefónu nepoužil, môžem nadávať sem tam, hej, ale ani číslo telefonické som nemal. Tak dal na mňa trestné oznámenie a zase som musel ísť vypovedať, že čo sa mu vyhrážal, hej. Už len takému to niktošovi ja by som sa vyhrážal, hej. No a teraz asi na tretie, keď uvidí toto video, že som nazval holoprd alebo idiot alebo ako, hej. No, takže tento cincerlík, však ho uvidíte tu na fotke, hej. Cincerlík. Počúvaj ma, to keď si videl, tak je to jak palička. Jak si to niečo tomu dovolí? Jak no? Si to môže dovoliť? No, tak tu ešte dokončujem ten rozhovor, lebo mám vezieť tu domov. Ale čo chcem povedať podstatné? Preto sa to pýtam doktora Tiefenbacha, keď už hovoril, že dal pozdravať tých kolegov, že ja som videl, to bolo už kedy 2 alebo 3 krát za posledný mesiac, PMEčkárov chodiť pešo po Bratislave. PMEčkár, pešo. A PMEčkár je odvodené od pohotovostná motorizovaná jednotka. Ja kúkam PMEčkári na pešo, ja hovorím, a nemáte auto. Že oni, že dneska majú pochôdzky, ja hovorím, jak pochôdzky. Tak potom nie ste pohotovostná motorizovaná jednotka, ale ste pohotovostná nemotorizovaná PNE? Alebo PPE. PPE. Pohotovostná pešia jednotka. A vy ste, takto, vy ste boli súčasťou PME, nie? Aj Čičo bol PME, vy ste boli PME. Čičo ešte je PME. Áno, tak on ešte si to nepokašľal. Ešte nie je. Jeho ešte Galko neodhalilo. Ešte nie je. Áno. A keď ja odhalím, tak dostáva povýšenie, ale to je dobre. Zaslúžil si. Lebo som nabral novú skúsenosť, tak ja by som ho dal vyznamenanie Čičovi. No, čiže vy keď ste chodili, mali ste pochodky niekedy pešie, keď ste boli PME? Niečo také neexistuje, aby pohotovostná motorizovaná jednotka chodila na pešo, však to je jeden veľký výsmech. Niečo zvrátené, aby PMEčkári chodili na pešo. Však vy ste vždy najrýchlejšie zásahy robili, nie? Keď sa chodilo, už je to odvodené, feťáci sa chytali. Už je, áno, samozrejme, lúpeže, všelijaké bitky. Vážne veci, na vážne zásahy, PCOčko, pôl centrálnej ochrany predsa, no. Sú objekty, ktoré sú chránené. To je taká novinka potom, nie? Že PMEčkári chodia pešo. No, opýtajte sa kolego, keď ich stretnete, že či to dá sa nejakým príkazom, alebo či kaliňakovi došli peniaze a im prikázal chodiť. Čo ja viem, tak Pino? Nie sú, čo ja viem, tak nemajú vozidla. No. Nemajú služobné vozidla, tak preto ich dávajú na pešo. No. Tak nech sa pán Kaliňák spamätá, ano. Nech si nerobí tie svoje biznisy, ano. A nech PMEčkárom radšej nakúpia služobné vozidla, aby mali na čom jazdiť, no. A vykonávať výkon tak, ako treba. Ale ešte jednu vec, už keď sme pri tom, keď som povedal to slovo feťák, hej. Vy ste najviac, 900 zatknutí ste mali, koľko tých... Viac ako 900, tých, viac ako 900, skoro 1000. Závislých, alebo dealerov, alebo áno. Podozrivých osob a tak ďalej, hej, do tisícky, nie nejak. Áno, áno. No a ja teraz si dovolím ponuku, hej. Tu jak raz oblečíte znova uniformu, hej, alebo sa to do nejakého stavu privediem. Ja osobne si objednávam, a keby nie, a budete mať súkromnú SBS-ku, alebo ja neviem čo, alebo ak ja potom raz budem chytať tých politikov, tak Tiefenbacha si objednávam špeciálne pána Poliačika. A pána Poliačika aj všetkými desiatimi aj na nohách. Nie je problém. Dobre. Nie je problém. Poliačik má problém tiež s drogami. Však pán Poliačik, čo sa týka jeho
minulosti, jeho minulosti, na jeho mieste by som radšej išiel predávať dozelovocu. No. Vykladať zeleninu. Však, a nie ísť do parlamentu a predkladať zákony. Však Poliačík na mňa hovoril, že ja robím humorné relácie, tak tu sa smejeme, ako do tej srandičky, srandičky. Pán Daňo, ja viem, že vy robíte akože zabavačskú. Nie, si však to je vážne. Nie, to je humoristická relácia, sám ste to v jednej z nich povedali. Takže tak, ale ostatné džiny vážne, toto je už pre džiny. Takže, kým budete robiť humoristické relácie, ano, tak kľudne si do nich robte humoristické ano šoty. A toto nie je humoristické? Keď budete robiť vážnu, serióznu žurnalistiku, ano, niekedy v živote, možno sa to raz naučíte, dobre, tak potom si najprv prečítajte zákon. A že on iba vážnym žurnalistom odpovedá. On musí byť vážny, on má kravatu, on je vážny poslanec. Ja už je našiel, vážny, už je vážny poslanec. Ale ja som našiel na internete video, kde neviem, či bol v triezvom stave, alebo v tom druhom stave, hej. Jak spieval pesničku toho Martina Jakubsa a tak ďalej, jak sa tam posmievkáva, tak to si, tu si to strihneme. Hej. Takže definitívne, posledná vec, čo poviem, pán Tiefenbach bude hlavný, dostane úlohu, fotku, meno, Martin Poliačík. Až sliny budú tie pena panu Tiefenbachovi, ak uvidí feťáka chyťa. Ale zákon, ale zákona. Áno, tak, tak. A to už nebude Kaliňák, že ho bude potom trestať, to už nebude Kaliňák, toto pravo. To už bude iný zákon. No, takže by som sa chcel vyjadriť pánovi Kaliňákovi. Pán Kaliňák, ja vás vyzývam, aby ste mi už konečne odpísať po 2,5 roku na moju výpoveď, ktorá je nepravoplatná a voči ktorej som podal odpor. Vy ste si dvakrát po 60 dní predlžil lehotu, po ktorej ste mi vôbec neodpísal. Dokonca ste dostali ešte dve výzvy od môjho právneho zástupcu. Tak pôjdete sa súdiť. Zase súdy a zase tí Kaliňákové, lebo tam už svojich sudcov implementuje, tak to už máte taký úspech asi na 5%, no ale... A myslím si, pán Kaliňák, že zákony platia aj pre vás. No. Nie len pre obyčajných ľudí, ale aj pre vás. No. Takže tak, ideme. A Kaliňák bude druhý, koho Tiefenbach bude zatýkať. Alebo, jak budeme chytať, jak ten Wiesenthal a to, tých Židov, nie tých Židov, a tých Nemcov, čo utekali po svete potom, jak už bolo zle, sa utekali, možno aj my spravíme potom jednotku, že budeme po svete chodiť a zbierať a nosiť ich domov, tých zločincov, čo tu krádli a rabovali. Tak pán Tiefenbach tiež dostane úlohy. Ale viete, ako to je, pán redaktor? Šerty nejsou žerty. Tak, no dobre. Tak, idem. Možno, že ja skončím ešte skôr, ale... Až tu raz sa to udeje, nezabudnite povolať do služie pána Tiefenbacha. Au revoir, ideme. Teším sa tak na vás, veľmi pekne vám ďakujem za všetko. No, tak, ideme.